Počúvaj. Prvý diel tejto trilógie som čítal, keď sme spolu začali chodiť. Víš čo, ani mi to nepripomínaj. Bože, ty si bola hysterická. Ja? Tak mesiac sme spolu chodili, hej, a ty si si začala v posteli čítať knihu. Nehorázne. No, som si myslela, že ťa nudím. Nie, len som proste narazil na pútavé čítanie. No, ja som si myslela, že si si narazil... Čo, inú babu? Prosím ťa. Musel som si dať aspoň na jeden večer pauzu. Robili sme to spolu tak často, že už mi hrozila únavová zlomenina. A kde všade sme to robili? Keby sme to dokumentovali, tak sme mohli zažiadať o zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Jej, to boli časy. A čo to čítaš? O jednonohej baletke. To sa dá. Čo? Tancovať iba s jednou nohou. Tak zatiaľ má obe. A prečo sa to tak volá? Hádam sa to dozviem na sledujúcich 400 stránkach. Ha, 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 ha.